Ste už minuli? Super, ste si. Ahoj, Mirku. Ahoj. Jesus, I've been blind.
Takže dobré ráno, priatelia Boží. Všetkých vás tu vítam v mocnom, nádhernom mene, v mene Ježiš, v mene, ktorom je spasenie, uzdravenie, víťazstvo. Haleluja. Vítam samozrejme aj tých, ktorí nás sledujú online a verím, že opäť dnes slovo spôsobí v našich životoch to, že v nás povstane túžba po živom Bohu. Viete, keď čítame žalmy, ktoré písali žalmisti rôzni, tak môžeme vnímať takú tú hĺbku ich túžby, naozaj byť v prítomnosti živého Boha. A ja viem, že k tomu, aby sme do tejto prítomnosti mohli prichádzať, musíme v prvom rade Boha spoznať. A to najsilnejšie, čo v našom živote zostáva, tak nie je ani nejaké špeciálne vyučovanie alebo nejaké zaujímavé dogmy, ale to, čo v nás zostáva na veky, je práve to stretnutie sa s Bohom. Viete, to je ako keď sa stretnete s človekom a ten človek môže rozprávať milión nádherných vied, ale proste on zanechá nejaký dojem, ten človek vo vás. A viete, či môžete mu padnúť okolo krku a povedať haleluja, môj bratu drahý, alebo či môžete stať iba tak opodiaľ. Viete, ja verím, že my potrebujeme Boha poznať ako toho, ktorého môžeme objať, ktorému môžeme povedať všetko, čo máme v našom srdci. Pretože keď my spoznáme Boha ako milujúceho Otca, tak je napísané, že nič a nikto nás nevytrhne z jeho ruky. Viete, a tomuto práve mnohí ľudia nerozumejú, pretože sa nestretli osobne s Bohom. Ale mojou túžbou a mojou modlitbou je to, aby aj dnes na tomto zhromaždení každý z vás, ktorí ste tu, ale aj všetci pri obrazovkách, mojou túžbou je, aby každý z nás sa osobne stretol so živým Bohom. Pretože to stretnutie ti nezobere nikto. Vieš, aj keby ti zobrali tvoju Bibliu, aj keby ti zobrali tvoj zbor, dokonca keby polia nevydali úrody, hovorí slovo Božie, ty máš istotu, že Boh je s tebou. Amen. Viete, a keď sa pozeráme aj a čítame o mučeníkoch, ktorí sú spomenutí v Biblii, aj o mučeníkoch, ktorí sú spomenutí v histórii, tak ja veľakrát premýšľam, čo ich držalo na tom mieste. A to bolo práve to, že oni vedeli, komu uverili. A sám apoštol Pavol hovorí, ja viem, komu som uveril. Haleluja. Mirek, poprosím ťa o úvodnú modlitbu, potom pôjdeme spoločne chváliť nášho Boha. Ja vás prosím, ak chcete, ak môžete, tak potom spoločne počas chvál povstaňme a zdvíhajme ruky, ako je napísané v žalmoch, k nášmu Bohu. Amen. Včera a dneska jsem přečetl řadu žalmů, abych věděl, čím mám začít, a nenašel jsem. Ale dostal jsem tady, když jsem přišel. Hospodin je můj pastýř. Amen. Nebudu mít nedostatek. A všichni, kdo znáte dobře tenhle žalm, víte těch zaslíbení celou řadu, která tam následuje. Platí jenom tehdy, když Hospodin je můj pastýř. Děkuji ti. Amen. Vzácný pastýři. Pane náš Ježíši, ty jsi ten, který vyvádí svoje ovečky, který jde před nima, ten, který je přivádí k těm dobrým pastvám, chrání je a pečuje o ně. Děkuji ti, pane Ježíši, že nejenom se s nám dal poznat, ale taky s nám dal do srdce jistotu, že dobrý pastýř jsi ty. A my tě smíme následovat. Smíme jít za tebou, smíme se dívat
co děláš, jak děláš, co říkáš, jak jsi žil a jak jsi dal příklad. A tak ti děkuju, dobrý pastýři, že také dnešní den smíme začínat slovem od Hospodina. Amen. Hospodin je náš pastýř. Amen. Ježíš je náš Pán. Amen. Můj Pán. Amen. Děkuji ti, že ty jsi nejenom přišel nasytit nás dobrýma věcma, ale jsi přišel, aby si připravil místo pro svůj lid. Amen, Ježíš. Očekáváme na tebe. Očekáváme na to, co ještě ty přineseš do našich životů. Děkuji ti. Amen. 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 Ďakovať za dnešný deň, za to, že môžeme byť naozaj zídení ako Boží ľud na tomto mieste. Aj ťa prosím, my vyznávame, Otče, že bez teba na tomto mieste nechceme byť, Pane. Nechceme byť iba stretnutie ľudí, ktoré proste sa len tak stretli, bez cieľa, bez zámeru. Našim cieľom
je stretnúť sa so živým Bohom, s tebou, so stvoriteľom, s uzdraviteľom, so záchrancom, Otče. A ty vieš, že my všetci potrebujeme tvoju blízkosť, potrebujeme tvoju prítomnosť, Otče. Tak ťa prosíme, buď pánom tohto zhromaždenia, Amen. Ty, Duchu Svätý. V mene Ježiša sa modlíme. Amen. Naša sestrička. Vždycky záhadné, když mám sbírku, tak vždycky se zase zapomenu. Tak se omlouvám. Náš skvělý pastor mě požádal, abych měla na starosti sbírku. A já jsem přemýšlela, co mám říct a chtěla jsem to podložit hlavně na Božím slovu, protože to je nejdůležitější. A pán mi dal verše z 1. Timoteus ze 6. kapitoly od 7. verše do 10. Nic jsme na světě nepřinesli a nic si také neodneseme. Máme-li tedy oděv, jídlo a oděv, můžeme být spokojeni. Ti, kdo touží zbohatnout a upadají do pasti pokušení a do mnoha pošetilých a škodlivých tužeb, stahujících do pasti lidi do skázy a záhuby, láska k penězům je totiž kořenem všeho zla. V honbě za nimi někteří zbloudí z cesty víry a sami si způsobili nesčetná muka. Haleluja, pane, že jsi mi to dal na srdce, pane. A pane, já tě prosím, aby nikdo z nás nezatoužil tolik po penězích, aby jsme zapomněli, že nejdůležitější pro nás jsi ty, pane. Nejdůležitější čas, který můžeme strávit, je s tebou, pane. Tak jsem ti za to, pane, vděčná, jak mě ukazuješ, co mám říkat, pane. Že to neříkám podle svých slov a podle toho, co já si myslím jako obyčejný člověk, pane, ale že jsou to slova z tvých úst, pane. Slova z tvé knihy, pane. Jsem ti za to moc vděčná, pane, a jsem ti vděčná, pane, i za bratra, který teďka onemocněl, pane, a byl na tom velmi vážně, pane, a já jsem ti vděčná za to, že ty jsi na něm držel ochranou ruku, pane. A ten hlavní lékař tam byl ty, pane. Ty jsi ho vrátil zpátky do života, pane, a zachránil se, pane. Já mám velkou vděčnost vůči tobě, pane. Jsem ti, pane, vděčná i za každého, kdo se modlil, pane, k tobě. Za každého, kdo na nás myslel, pane, v těch těžkých dnech, pane. Protože bylo to velice náročné, pane, a i když ještě je dlouhá cesta, než se bratr uzdraví kompletně, pane, tak já vím, že ty na něm máš tu ochranou ruku, ty máš tu uzdravující ruku, která odstraní veškeré věci, které v tom těle jsou, pane, a které nedovolí, aby mohlo znova fungovat, jako byl zvyklý předtím, pane. Tak jsem ti za to moc vděčná, co jsi pro moji rodinu udělal, pane. Děkuji ti za každý den, za každý tvůj den, který ty mi dáváš, pane. Za každý den, že se můžu probrat a říct, jsem naživu. Tak ti za to moc děkuji, pane. Amen. Amen.
My ťa chválime, Otče, a vyvyšujeme Tvoje sväté meno, Pane, nad týmto miestom. Pane Ježišu, ja si tak uvedomujem, že ten čas Tvojho príchodu je blízko, Pane. A ja chválim Tvoje meno, Pane, a ďakujem Ti, Pane, že som ťa mohla spoznať. A ja viem, Pane, že každý deň je dňom, keď môžeme viac a viacej sa približovať Tebe, Pane. Tvoje slovo píše, že približte sa ku mne a ja sa približím k Vám. Prosím, Pane, aby naozaj v našom srdci bola túžba, Pane, povstala túžba potom, Pane, ťa poznávať ako živého Boha, ako toho, ktorý kráča s nami po tých pastvinách, ako toho, ktorý nás vedie a drží za ruku. A tak, jak sme vyznávali v tej piesni, aby sme vedeli, že my sme pod Tvojimi krídlami, Pane, že Ty dávaš ten tieň, Ty si tou našou hradbou, Pane Ježišu. Ty si tou pevnosťou, Pane Ježišu. Pane, ale toto darmo budeme my vyznávať, ak v našom srdci nebude láska k Tebe, Pane. Darmo budeme hovoriť krásne slova, Pane, básnické, ale keď není v nás láska, Pane, nie sme v nič, Pane Ježišu. Haleluja. Chválime a vyvyšujeme Tvoje sväté meno. Amen. Aby sme zastavili
aby sme sa spokojili s tou blízkosťou, ktorú máme k Tebe. My vyznávame, Bože, dnes vyznávame, že chceme ísť bližšie. Chceme ísť bližšie do toho vzťahu. Vzťahu s Bohom. Otče, my veľakrát náš vzťah chceme prirovnávať k nejakému vzťahu, ktorý zažívame v tomto svete. Ale Ty si nad to všetko. Ty si nad to všetko, pretože Ty si Boh. Stvoriteľ neba, zeme, morí a všetkého, čo ich naplňa. Aj ťa prosím, Otče, naozaj ťa prosím, aby každý z nás dnešný deň vnímal Tvoju blízkosť viac ako doposiaľ. Ľúbime Teba, drahý Otče. Amen. Ty v rukách držíš celú zem. Halleluja. Naše ústa prehlasujú Tvoju vládu. Amen, amen. Tvoj ľud pozná, aký úžasný si Pán. Yeah. Yeah.
my voláme za Adama. Oče, my prosíme za Adama. My prehlasujeme uzdravenie v autorite mena Ježiš. Všetci, ktorí potrebujú uzdravenie, my prehlasujeme uzdravenie a víťazstvo do života každého človeka v autorite mena Ježiš. Náš Boh je väčší. Väčší, ako sú lekári tohto sveta. Náš Boh je väčší, ako je každá diagnóza. A my prehlasujeme, že my dôverujeme nášmu Bohu. Dôverujeme slovu, ktoré je obsiahnuté v slove Božom v Biblii. Dôverujeme Tvojim slovám, svätým, viac ako tým veciam, ktoré vidíme. A my prehlasujeme víťazstvo. Víťazstvo v mene Ježiš. Víťazstvo v krvi Ježiša Krista. Víťazstvo v Tvojej prítomnosti. Svätý, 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 volaj na meno Ježiš. Ježiš. Bože, do slova Božieho. Vítame všetkých, ktorých sme ešte nevítali, ktorí prišli trošku neskôr. Kľudne si posadajte, nájdete si miesta a potom budeme, ahoj sestra, budeme očakávať na to, čo nám duch chce povedať, ale to, čo vám chcem ešte ja predtým povedať, ako Adrika priniesie slovo, chcem vám povedať jednu vec. Náš Boh je jediný Boh. Iného Boha nie je. A viete, možno sa dostaneme niekedy do situácií, keď spravíme niečo, čo sa nedá vrátiť späť. Hej, spravíme nejaké chybné rozhodnutia a proste to sa už nedá vrátiť späť. A veľakrát tieto veci sa nedajú v tomto svete ani nijak napraviť. Ale ja vám chcem povedať jednu vec. Náš Boh je väčší, ako je tento svet. Náš Boh presahuje tento svet. To znamená, že keď niekto povie, môže to byť lekár, môže to byť veľmi vzdelaný človek, to je úplne jedno, títo ľudia nedokážu vystihnúť veľkosť Božiu. A my ako ľud Boží si musíme, bratia a sestry, uvedomiť jednu vec. My nie sme ohraničení tým, čo hovorí tento svet. Pretože tento svet hovorí, že náš Boh je malý. Tento svet chce nášho Boha zatvoriť do nejakých prikázaní, do nejakých nariadení, do nejakých obmedzení, ale nášho Boha nikto nemôže zavrieť. A práve túto vieru, bratia a sestry, musíme reprezentovať my všetci, ktorí sme na tomto mieste. Viete, pretože tento svet chce naozaj spôsobiť to, aby sme,
aby sme išli v jednom prúde, aby sme sklonili hlavy, aby sme hovorili áno, áno, máte pravdu, náš Boh je malý. Nie je to pravda. Náš Boh je veľký Boh. A je na tebe a na mne, aby si bol reprezentantom tohto kráľovstva. Nie toho, čo hovorí tento svet o našom Bohu. Ale to, čo vložil do tvojho srdca. Vieš, áno, možno mnohí z nás očakávame prebudenie, očakávame veľké uzdravenia, očakávame to, že budú vychádzať démoni všade a že moc Božia bude proste prítomná. Ja vám poviem jednu vec, čakajte, príde ten čas. Príde ten čas, len musíme byť pripravení. Musíme byť pripravení na ten čas, bratia, sestry. A ty a ja musíme byť naozaj tou životodarnou pôdou, kam slovo Božie môže naozaj padnúť a donášať ovocie. Takže aj my vieme, že náš brat Adam, myslel som tohto Adama, nášho zo zboru, nie toho Adama, ktorý bol na počiatku. Takže modlili sme sa za tohto Adama a vieme, že mal veľké zdravotné ťažkosti, stretol sa so smrťou, o tom sme rozprávali minulý týždeň, ale podľa svedectva jeho rodiny to stále nie je v poriadku, pretože to stále nie je Adam. Je to 26-ročný chlapec. Život má pred sebou a to je pre teba, Adam. Tvoj Boh je väčší ako diagnózu, ktorú ti postavili lekári, vypísali. Tvoj Boh je väčší ako tá diagnóza, ktorá je napísaná na papieri. Amen. Tomu musíme veriť. Náš Boh je väčší. Amen. Amen. Ideme do slova Božieho. Haleluja. Amen. Amen. Haleluja, Oče, ja ťa prosím naozaj za tento teraz čas, ktorý máme. Pane, ja ťa prosím, aby tie názvy, Pane, tie body, ktoré si dneska prejdeme, Pane, tá téma skutočne nebola len nejakým názvom, ale skutočne prosím, Pane, za to, jak to čítame, Pane Ježišu, na začiatku, prečo potrebujeme počuť Božie slovo, aby toto bolo pre nás, Pane Ježišu, pre každého jedného z nás skutočne veľmi dôležitá otázka. Aby to nebolo len ten názov, ktorý tu čítame, Pane, ale aby sme si skutočne každý jeden, Pane, prehodnotili svoj život, Pane. Čomu sme uverili, komu sme uverili, prečo sme uverili, prečo potrebujeme Božie slovo v našom živote, Pane. Modlím sa, Pane, za všetkých našich bratov, za všetky naše sestry, za všetkých ľudí, ktorí skutočne sú aj tu na tomto mieste, aj tí, ktorí sú vonku, Pane, aj tí, ktorí nás sledujú, Pane. Modlíme sa, Pane Ježišu, aby Tvoje slovo dnešný deň zasiahlo naše srdcia, aby skutočne prišla zmena do nášho života, Pane. Aby sme si každý deň uvedomili, že nestojíme pred Bohom, ktorý je vytesaný v nejakom kameni alebo vyrezaný z dreva, Pane. Ale že Ty si stal z mŕtvych, Pane, a žiješ v našich životoch, v našich srdciach, Pane. Aleluja. Chválim ťa, Oče. Amen. Amen. Všetci vidíme túto nástenku, alebo tento projektor, alebo tie názvy, ktoré tu budeme mať napísané a hlavne verše. A ja som napísala, prečo potrebujeme počuť Božie slovo. Preto, aby to v nás
vzbudzovalo každý deň ďaku a chválu k Bohu. Bez toho, aby sme nečítali alebo neboli v Božom slove. Ja nehovorím teraz, aby sme si otvorili knihu, Bibliu a teraz, aby sme, ja neviem, čo všetko nad ňou robili, ale tu ide o niečo iné. A ja som si to uvedomila tento týždeň, ktorý bol, prehodnotila som svoj život pred Bohom, jak stojím pred Bohom. Má zo mňa radosť môj Boh, alebo zatvára radšej oči predo mnou? A to je, myslím si, že je otázka pre každého jedného z nás, nielen pre mňa. Prečo potrebujeme počuť Božie slovo? Slovo Božie robí to, že vzbudzuje v tebe a vo mne vďaku. Vďaku. Že už to, že otvoríš svoje oči, už to, že otvoríš svoje oči a vidíš, vidíš proste, čo je okolo teba, už to je zázrak. Prečo to hovorím? Mnohí ľudia, aj ktorých my osobne poznáme, buď sú hluchonemí, alebo nevidia a nemajú tú možnosť vidieť a my sme dostali milosť, že môžeme prísť, môžeme vstať, môžeme prísť na toto miesto, môžeme ísť do práce slobodne, môžeme spraviť hocičo. Nie každý má túto možnosť. A to si potrebujeme uvedomiť, že máme prečo ďakovať Bohu. Máme prečo mu vzdávať chválu a vďaku. Prečítame si teraz ten verš, oddiel z Biblie, je to Rímanom alebo Římanum, 11. kapitola, budeme čítať od 33. verša až po 36, bude nám čítať naša sestra Alenka. Jak nesmírná je hloubka Božího bohatství, jeho moudrosti i vědění, jak nevyspytatelné jsou jeho soudy a nevystopovatelné jeho cesty. Kdo poznal mysl Hospodinovu a kdo se stal jeho rádcem? Kdo mu něco dal, aby mu to on musel vrátit? Vždyť z něho a skrze něho a pro něho je všecko. Jemu buď sláva na věky. Amen. Amen. Neviem, či sa vám stalo v živote, ale musím povedať, musím povedať, že párkrát sa to stalo aj v mojom živote, že išla som sa modliť a ja som diktovala Bohu, jak to má vyzerať. Bože, a toto by takto malo byť a toto prečo je takto? Že častokrát tie naše modlitby sú o tom, jak si to my predstavujeme. A Biblia píše, kto môže byť rádcom Božím? Čo tam je ešte? Ja som to prepla. Kde je to svetielko? Jak sa to robí? Aha. Tu odtiaľ to môžeš, Alenko? A nebo kdo mu něco dal předem a bude mu to odplaceno, vždyť z něj, skrze něj a pro něj jsou všechny věci. Jemu buď sláva na věky. Amen. Je napísané, všetko pochádza skrze něho, pre něho. To znamená, že ta naša modlitba by mala byť, že aj keď nerozumieme mnohým veciam, ale my prichádzame pred ním so všetkým, čo máme a spoliehame sa, že on učiní to, jak to on chce, nie jak my. A preto naozaj, jak píše Božie slovo, jemu buď sláva. Preto potrebujeme Božie slovo, preto potrebujeme modliť sa, aby skutočne sme vedeli, že
že prostě jemu patří ta všetká sláva. Ak nemilujeme Božie slovo, nemůže vycházet z nášho srdca chvála k Bohu. Toto jsem si tento týden uvědomila. Jak můžem já vzdávat Bohu vďaku a chválu, keď nemilujem Božie slovo? Čo je Božie slovo? Sám Ježíš Kristus. On prišiel na túto zem a proste sám seba priniesol ako obeť a to keď vidíme, to proste keď čítame, keď sa modlíme, ja verím tomu, že keď túžime po zmene, keď túžime potom, aby Boh prišiel do tvojho života, On príde a milé rád. Hospodín je mojím pastierom. On ma bude vodiť, on ma vodí po pastvách zelených. Nebudem mať nedostatku. To sú také krásne slova, keď čítame Božie slovo a proste tam nie je len toto, tam oveľa viacej je proste a toto, keď budeme proste absorbovať, dobré slovo som povedala, absorbovať do svojho života, tak to bude niečo, wow, to bude potom action, alebo jak sa to povie, taká explózia. Raz som dostala jedno proroctvo, v tej dobe som tomu nerozumela, alebo postavila som sa k tomu, že fú, tak ja som naozaj jak taká bomba. Ale teraz si uvedomujem to proste, že ak si v blízkosti Božej, sám Boh v tebe vypôsobí tú vyvierajúcu vodu, ktorá bude vytekať z tvojho a mojho srdca. A potom, keď ideš a vyviera z tvojho srdca láska, vyviera z tvojho srdca pokoj, vyviera z tvojho srdca radosť, viete, čo sa stáva? Steká to a obvlažuje to aj tých ostatných, ktorí sú okolo teba. Ale ak tam je opak toho, čo teraz hovorím, prináša to nepokoj a prináša to smrť. A naozaj si uvedomujem, že čas Boží je blízko, čas Ježiša Krista. Pripravujte cestu Pánovu. Amen. Ideme ďalej. Prečo potrebujeme Božie slovo? Aby sme vedeli, kto sme v Kristovi. Môžeme si prečítať Kološským 3. kapitolu od 1. verša až po 4. Když jste tedy byli vzkříšeni s Kristem, hledejte to, co je nahoře, kde po pravici Boží sedí Kristus. Myslete na to, co je nahoře, a ne na to, co je na zemi, neboť jste zemřeli a váš život je s Kristem ukryt v Bohu. Až se ukáže Kristus, náš život, tehdy se s ním ve slávě ukážete i vy. Amen. Amen. Aby sme vedeli, kto sme v Kristovi. Ďakujem. Čo je to vzkříšení? Alebo čo je to zomrieť? Myslím si, že to je veľmi dôležitá aj toto otázka pre teba a pre mňa. Ja sa pamätám, keď som bola asi vo veku Alenky alebo Zuzanky. Zuzanka má zatiaľ ešte jednociferné čísielko.
A ja som bola ešte dokonca mladšia než ona. A mali sme raz také posedenie, ako keby na tej detskej besiedke, a tam bolo hovorené práve o tom, že ak, vysvetľovali nám to takýmto spôsobom, že ak si prijala do svojho života, alebo prijal do svojho života Pána Ježiša, tak vlastne tvoj život naberá úplne iný smer. Čo to je? Že vlastne si sa ty a ja vydala ako keby na tú cestu za Pánom Ježišom. A na tej ceste, alebo tým životom, vlastne ty budeš pomaly, ako keby, oni nám to tak zaujímavo vysvetlili, že nepovedali, že zomierať tým veciam, ktoré si doposiaľ robila. A oni nám to takým detským spôsobom vysvetlili, že ale ty pomaličky budeš, ako keby do svojho batôžka, ktorý nosíš na tých svojich ramenách, tak pomaličky tie veci si budeš vyťahovať z toho batôžka a dáš to preč, zahodíš to. A ja si myslím, že naozaj je to tak, že my, keď pustíme Božie slovo do svojho života, tak my budeme zomierať, zomreli sme tým veciam a spolu s Kristom sme vzkriesení. A potom tam píše, môžeš to prečítať ešte raz, aby to tak zostalo v našich srdciach? Když jste tedy byli vzkříšeni s Kristem, hledejte to, co je nahoře, kde po Boží pravici sedí Kristus. Myslete na to, co je nahoře, a ne na to, co je na zemi. Neboť jste zemřeli a váš život je s Kristem ukryt v Bohu. Až se ukáže Kristus, náš život, tehdy se s ním ve slávě ukážete i vy. Amen. Amen. Tak zase ďalšia otázka je. Hledejte to, co je nahoře. Ja verím tomu, že to, čo hľadáme, alebo to, čo naplňa naše životy, tak vlastne ono sa to aj v našom živote potom ukáže. A nemusíme o tom ani hovoriť, ale sám ten náš život nás to bude pôsobiť. Bude proste, z toho žijeme vlastne. A hľadajte to, co je nahoře, kde po Boží pravici sedí Kristus. A teraz ďalšie je, myslete na to, co je nahoře. A to je skutočne, ja verím tomu, že proste niekto povie, nedá sa celý deň premýšľať o Bohu, nedá sa celý deň premýšľať to, čo robí, to, čo je hore na nebi, nedá sa proste hľadať Božia vôľa. Ja verím tomu, že dá sa to. Dá sa to, lebo Božie slovo to píše. Božie slovo to píše a proste ten život s Kristom je skutočne, jak tam čítame, ukrytý v Bohu. A život s Kristom nastáva vtedy, keď naozaj ty myslíš na Neho. Život s Kristom nastáva vtedy, keď ty Ho hľadáš vo svojom živote. Keď ty ho skutočne túžiš potom, aby tá jeho blízkosť, tá jeho prítomnosť bola v tvojom živote a v mojom živote. A tam píše potom, až se ukáže Kristus, náš život, tehdy se s ním ve slávie ukáže i vy. Dobre som to prečítala? Ale proste ja verím, že spolu s Kristom sme boli zomreli a aj boli ako keby vzkríšení.
v sláve Božej, lebo ja verím tomu, že už keď sme prijali Boha do svojho života a prišlo to zjavenie do nášho života, zomreli sme všetkému tomu, čo sme doposiaľ žili. Ak to tak není, tak príďme k Bohu a volajme na Neho. Ak vieme, že v našom živote ešte sú veci, ktoré sú špatné, ktoré neoslavujú Boha, príďme za Bohom, volajme na Neho, kričme na Neho a povedzme Mu: Bože, Otče, Ježišu, ja ešte hreším, ja ešte žijem v hriechu, ja som ešte nezomrel, ja som ešte nezomrela tomuto. Boh toto chce od nás, aby sme k Nemu volali, On není násilný. Ukáž mi svoju pravdu, ak ju ešte nevidím. Ukáž mi svoje slovo, ukáž mi svoj život. Amen. Si sa modlila za svojho brata a si povedala, že Adam už není taký, aký bol. Ja verím tomu, že bude lepší. Nehovorím v správaní, ale verím, že Boh má pre neho nové veci, lebo On činí všetko nové. Amen. Prečo potrebujeme Božie slovo, aby nás naplňalo a aby to bolo pre nás každodenným jedlom? Malo tam byť. Som tam, mám preklep. Každodenný chlieb. Čím sýtime svoje životy? Vidíme teraz média. Vidíme, čo všetko sa tam ukazuje každý deň. Každý deň. 24 hodín denne koronavírus, omikron a neviem čo všetko. Viete, čo to je? Človek si to neuvedomuje, ale za tie 2 roky, keď toto človek každý deň počúva a nechá sa tomu ako keby, jak to mám povedať, ovlivniť, to prináša taký strach, také obavy, že potom vidíme ľudí úplne na dne. Ale predsa náš Boh je väčší. On je ten, ktorý má nás naplňovať. On je ten, ktorý nás každý deň chce sýtiť svojim slovom, tým životom. Môžeme si prečítať Júdov, 1. kapitolu od 20. verša až po 21. Ale vy, milovaní, se budujte na té své nejsvětější víře. Modlete se v Duchu svatém a zachovávejte se v Boží lásce. Zatímco očekáváte milosrdenství našeho Pána Ježíše Krista k věčnému životu. Amen. Amen. V čom sa máme budovať? Vo viere. Modlíme sa v Duchu svätom a zachovávajme sa v láske. Zachovávajme sa v láske. Tento týždeň nám volali ľudia z rôznych zborov a no neskutočne, nechcem to tu preberať, ale to je hrozné, keď človek hovorí o sebe, že je kresťan a zrazu potom počujeme o telefonáty a to sú také veci, že kde sa nachádzame? Čo robíme? Jak žijeme? To sú také veci. Zachovávajme sa v láske.
budujme sa vo viere. To má byť naše každodenné naplňovanie sa. Toľko nenávistí je vo svete, aj medzi bratmi a sestrami, čo počúvam. Prečo to je? Lebo Boh ešte nenavštívil to srdce. A za to sa potrebujeme modliť. Osobne, každý jeden. Nie, aby sme sa modlili, príď a naplň jeho srdce. Príď a naplň moje srdce. Príď a zmeň moje srdce, Otče. Ja to hovorím aj o sebe. Haleluja. Ideme spievať. Skláňam sa, skláňam sa.
radosťou všetkým poviem. Tvoju cestu s radosťou všetkým poviem. Tvoju vôľu pre nás. Amen, haleluja, s radosťou. Haleluja. S radosťou všetkým poviem. Tvoju pravdu s radosťou všetkým poviem. Tvoju cestu radosťou všetkým poviem. Tvoju vôľu. Čo rozprávala Adrika, neviem, či vnímate, či počúvate, či rozumiete, ale verím, že áno. Ale musíme si uvedomiť jednu vec. Nic z toho, čo bolo kázané, tak nie je o litere. Pokiaľ v tom nie je duch, bratu, sestro, tak tomu nemôžeme porozumieť. Boli dvaja bratia, Kain a Ábel. Obidvaja počúvali svojich rodičov, informácie, ktoré im hovorili. Obidvaja jedli z toho istého stolu. Obidvaja žili v tej istej rodine. Prečo jeden bol ochotný a schopný priniesť dar, ku ktorému sa Boh priznal, a druhý nie? Pretože ten jeden porozumel v duchu. A on povedal, ja dám Bohu to najlepšie. Viete, a veľakrát sa stáva to, že my počúvame kázania, prídeme domov, zase počúvame ďalšie kázania. Ale to nie je, bratia, sestry, v tom, aby sme my mali čo najviac informácií. Všetko to je v tom, aby sme sa stretli v duchu s našim Bohom. Vieš, keď spievame napríklad aj teraz piesne, my nespievame piesne preto, aby niekto povedal, že výborné. My chceme pomôcť tomu, aby sme sa stretli v duchu s našim živým Bohom. To je cieľom chvály, rozumiete? Cieľom chvály nie je to, aby sme si my zaspievali. Cieľom chvály je to, aby sme sa stretli s Duchom Svätým.
Amen. A pokiaľ Duch Svätý sa ťa dotkne, bratu, sestro, tak naozaj nič ťa neodlúči od lásky Kristovej. Aj keď všetci odídu, ty zostaneš, pretože si neuveril litere, ale uveril si Bohu. Pozýva k jednému stolu. Haleluja. K jednému stolu so Stvoriteľom. Pozývaš nás k jednému stolu, Boží ľud nech ťa oslávi spolu. V každom z nás buduješ si svoj chrám. Čo deň ťa túžim nachádzať, tvoju moc a lásku spoznávať, len tvoj kríž daroval spásu nám. Amen, amen. Ho, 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 z nás buduješ si svoj chrám. Deň čo deň ťa túžim nachádzať, tvoju moc a lásku spoznávať, len tvoj kríž daroval spásu nám. Spolu úplne jednoduché veci spievať. Ho, ho. Dobre, nie je to pre nikoho ťažké, ale spievajme ako jeden Boží ľud. Stojíme ako pred tými hradbami, ktoré padli na krik Božieho ľudu. Zídime sa ako Boží ľud v jednom duchu. Poďme spolu. Ho, zjednotený vášňou vidieť kráľovstvo rád. A poďme spolu! Ho, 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 ho.
môžeme prečítať Rímanom 6. kapitolu od 8. verša až po 11. Prečo potrebujeme počuť Božie slovo, aby nás chránilo pred nebezpečenstvom? V zátvorke máme hriech. Môžeš čítať. Jestliže jsme tedy s Kristem zemřeli, věříme, že s ním také budeme žít. Víme přece, že Kristus, když byl vzkříšen z mrtvých, už neumírá. Smrt už nad ním nepanuje. Neboť, že zemřel hříchu jednou provždy, ale že žije Bohu. Tak se i vy považujte za vskutku mrtvé hříchu, ale za živé Bohu v Ježíši Kristu, našem Pánu. Amen. Myslím, že tento oddiel z Biblie hovorí za všetko. Hovorí o našom živote, kde sa nachádzame. Podľa tohto môžeme vidieť, či sme skutočne zomreli hriechu, alebo ešte stále nás to žije. A naozaj Boh je skutočne Bohom, ktorý neklame, Bohom, ktorý je pravda, ktorý je cesta, ktorý je život. A to je ten tým zdrojom nášho života. A k tomu veríme, tak verím, že skutočne tá viera nás sprevádza tým životom s Bohom. Tým životom, že skutočne vieš, že keď je v tebe Kristus, tak ty si nedovolíš proste žiť v takých veciach, ako je hriech, ako sú zlé veci. Ak je v tebe Duch Boží, ty si nedovolíš proste pred Bohom žiť život, ktorý neoslavuje Boha. Neviem, či sa vám to stalo, ale ja som raz niečo proste spravila, čo nebolo v poriadku a ja som sa pred Bohom cítila taká, musím to povedať, taká špinavá a prišla som k Bohu a povedala som: Otče, odpusti mi. To robí Duch Boží. Ak tam není Duch Boží, tak skutočne nemôžeme vidieť tie veci, že sú špatné. A Duch Boží nás vedie do toho, aby sme posvecovali svoje životy, aby sme každý deň žili s Kristom proste a vedeli, že On je tým zdrojom, On je ten, ktorý naplňa naše životy. On je ten, ktorý nám pomáha k tomu, aby sme naozaj s ním kráčali po tejto zemi, pokiaľ sme tu na tejto zemi. Aby sme boli príjemnou vôňou. Stále to tu spomínam, lebo to je veľmi dôležité. Halleluja. Amen. Myslím, že motivácia pre každého jedného z nás v akomkoľvek obore alebo v hocičom, tá motivácia je veľmi dôležitá. Lebo ak nemáme cieľ a motiváciu, tak nemáme prečo žiť. Nemáme prečo žiť. A verím tomu, že Božie slovo je tou najlepšou motiváciou pre teba a pre mňa. Amen. Môžeme si prečítať Titov 2. kapitolu od 11. verša až po 14. Boží zachraňující milost se zajisté zjevila všem lidem. Ta nás vyučuje, abychom se zřekli bezbožnosti a světských žádostí a žili v tomto světě rozvážně, spravedlivě a zbožně. V očekávání té požehnané naděje, totiž slavného příchodu našeho velikého Boha a Spasitele Ježíše Krista,
který dal sám sebe za nás, aby nás vykoupil z veškeré nepravosti a očistil si pro sebe svůj zvláštní lid, horlivě milující dobré skutky. Amen. Amen. Tento týždeň jsme mali chvály a modlitby vo štvrtok tu na tomto mieste a ešte predtým už som mala od Pána tieto verše a Pán mi na tých chválach ukázal svoju milosť. Každý jeden z nás sme dostali milosť, bratia, sestry. Čo s ňou robíme? Pán mi ukázal na tom mieste, jak sme chválili a modlili sa. On sám je tá milosť. A my, ak nepríjmame túto milosť, zavrhujeme Boha. Zavrhujeme jeho slovo. Každý jeden z nás, ktorí sme tu, sme dostali dary od Boha. Dostali sme neskutočné zjavenie, neskutočnú milosť sme dostali. Čo s tým robíme? Sám diabol, keď bol v nebesiach a chválil Boha, dostal túto milosť. A pozrite, čo sa stalo. Prišla pýcha do jeho života. Odvrátil sa od tej milosti, ktorú dostal od Boha. Je napísané, že mal takú slávu, bol taký pekný, mal za úlohu vyvyšovať toho najvyššieho Boha. A odvrátil sa od toho. A toto robí teraz aj tu na zemi s ľuďmi. Odvracia ľudí od toho, aby sme chválili Boha. Odvracia každého od toho, aby sme prišli pred Bohom. A tú milosť, ktorú sme dostali, ten dar do svojho života, aby sme to premárnili. Aby sme tým opovrhovali, tak, jak on s tým opovrhol. Zachráňujúca milosť se zjavila všem lidem, nie len niekomu. Každému. Amen. On je ten, ktorý nás očistuje. On je ten, ktorý nám dáva tú silu. On je tým zdrojom. Preto potrebujeme Božie slovo. Lebo on sám je ten život. Amen. Prečo potrebujeme Božie slovo? Aby pozbudilo ľudí okolo nás. Môžeme prečítať Timoteovi 2. kapitolu, 1. až 2. verš. Proto se i ty, môj synu, posiluj v milosti, která je v Kristu Ježíši. A co jsi ode mě slyšel před mnoha svědky, to svěřuj věrným lidem, kteří budou schopni učit zase další. Amen. Vidíte, tú milosť, samotnú milosť, ktorú dal tebe Boh a mne, Boh hovorí, aby sme ju odovzdávali aj ďalším. Čo odovzdávame my? Ja som to tento týždeň videla, čo bol. Že ľudia sú skutočne zranení, ľudia sú skutočne zničení, ľudia sú pohoršení.
A to hovorím o kresťanoch, ktorí si hovoria tak. Čo odovzdávame my? Potrebujeme dávať pozor to, čo robíme, to, čo žijeme. Nič není skryté pred Bohom. Nič nezostane skryté. Nič. Preto naozaj buďme pred Bohom čistí, aby to svetlo, ktoré On vložil v nás, aby osviecovalo každého, aby sme tú milosť mohli skutočne dávať aj tým ďalším ľuďom, kto to potrebuje, kto potrebuje tú záchranu, kto potrebuje skutočne pozdvihnúť, kto potrebuje skutočne naozaj vytiahnuť z toho, v čom sa nachádza. Je to naša úloha, aby sme slúžili jeden druhému, aby sme sa milovali. Amen. To je posledný verš. Ján, 5. kapitola, 24 až 26 verš. Amen, amen, říkám vám, kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má věčný život a nepřijde na soud, ale již přešel ze smrti do života. Amen, amen, říkám vám, přichází hodina a již je zde, kdy mrtví uslyší hlas Božího syna a ti, kteří uslyší, budou žít. Amen. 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 Takže naozaj dovolme Bohu, aby naozaj On bol pánom, On kráľoval v našom živote. Aby to neboli len prázdne slova, ale skutočne tá milosť, aby teba aj mňa sprevádzala týmto životom, tu, pokiaľ sme na tejto zemi. Vážme si každú sekundu s Bohom, s Kristom. Vážme si každú chvíľu, ktorú môžeme stráviť v Jeho prítomnosti. Lebo to je to najdôležitejšie, čo sme dostali. Amen. Haleluja, chválim ťa, Otče, vyvyšujem. A prosím, Pane, aby tieto slova, ktoré sme dnešný deň čítali, aby sa absorbovali do nášho srdca, Pane. Aby to neboli len prázdne, suché slova, prázdne, ale aby osvietili náš život. A tam, kde je tma, Pane Ježišu, prosím, aby prišlo Tvoje svetlo. Tam, kde je nepokoj, tam, kde sú zvady, kde sú hádky, kde je špina, Pane, nech príde, Pane Ježišu, Tvoje pokánie, nech príde Tvoje slovo, aby to zmenilo každú situáciu, každý život, Pane. Chválime ťa, Pane, a prosíme, Pane, aby naozaj sme išli tou cestou, ktorou sme sa vydali. Haleluja, za Tebou, Pane. Amen. Tým pohľa vokol seba, celý
čas veď nevieš, pokiaľ trvá deň. Práve ty a práve tu môžeš pomôcť, ješ. Vykúp čas, vykúp čas, Pánovu, kým milosť máš. Vykúp čas, vykúp čas, kým je deň. Vykúp čas, vykúp čas, Pánovu, kým milosť máš. Vykúp čas, kým sa dá. Vykúp čas, vykúp čas, Pánovu, kým milosť máš. Budeme mať ešte záverečné požehnanie a informácie o tomto týždni, ktorý nás čaká. Ale ja by som vám ešte chcel povedať. Ja si myslím, že niektorí ľudia nerozumejú. A samozrejme to neplatí pre nás, pretože my sme tu všetci svätí, ale náhodou, keď nás niekto sleduje a nie je až taký svätý, viete, ako je napísané, že náš Boh je verný a spravodlivý. A keď prichádzame a vyznávame svoje hriechy, tak On je verný a spravodlivý a preto nám ich odpúšťa tie hriechy. Ale ľudia nerozumejú tomu, a to je ten problém, že o všetkom, čo hovoríme, tak sa jedná o ducha, nie o literu. Pretože litera zabíja, ale duch oživuje. To znamená, že ak ty si naplánuješ, a tak ja dnes zase spravím tento môj obľúbený hriech. Vykonáš ho a potom prídeš a povieš, a tak ja podľa slova Božieho vyznávam svoj hriech, že som ho vykonal a ty, Bože, si povinný mi to odpustiť. To tak nefunguje, bratia, sestry. Toto sa musí odohrávať v duchu. To znamená, ak ty si usvedčený v duchu, že si spravil hriech, ty máš ten svoj hriech vyznať a opustiť. Ja si myslím, že mnohí ľudia naozaj nerozumejú, lebo povedzte mi, ako sa potom môže stať, že niektorí ľudia sú 20 rokov kresťania a 20 rokov robia tie isté hriechy. To je jediné možné ospravedlnenie, prečo to robia, pretože nerozumejú. Oni si myslia, že keď hrešia a vyznajú to, a samozrejme plánujú, že do budúcna to opäť spravia, ale keď to vyznajú, tak to je proste očistené. To tak nie je. Uvedom si jednu vec, Boh pozná tvoje srdce, Boh pozná tvoju myšlienku skôr, ako povstane. A preto je dôležitý duch, či sme sa stretli, bratia, sestry, s duchom. Či sme sa stretli skutočne so živým Bohom. Ale ja verím, že áno. Dobre, takže pár informácií. Tento týždeň v pondelok máme klasické biblické vyučovanie. Ráno o 10:00 môžete prichádzať aj sem, ale máme aj online samozrejme toto vysielanie. V utorok máme klasický second hand od 8:00 do 12:00. Second hand je zároveň aj klubom seniorov, takže kľudne môžete prichádzať, ale nie iba seniori. V utorok máme takisto premietanie, neoficiálne premietanie filmu. Takže tí, ktorí chcete, tak môžete prísť. Začíname o 17:00. Popcorn zdarma máme, vždy premietame samozrejme kresťanské motivačné filmy. Počuli ste o motivácii. V stredu máme opäť od rána od 8:00 second hand a klub seniorov do 12:00. To je, myslím, že v stredu všetko, že? No potom sú všelijaké mimo aktivity. Ale vo štvrtok, viete, že mávame modlitby a chvály, avšak tento štvrtok máme veľkú poradu. Takže teraz to bude, že? Áno. Tento štvrtok máme veľkú poradu, ako všetci dôstojníci z Česka, takže nebude môcť byť táto akcia. Dobre? Takže zapamätajte si, prosím vás, vo štvrtok, keď prídete, tak tu nebudeme.
Dobre. V piatok máme nácvik chvál, to platí pre nás, ale ak potrebuje niekto z vás prísť, porozprávať sa, kľudne prídite na kávu a môžeme mať spolu nejaký čas. Od 15. začíname nácvikom chvál a potom samozrejme klasicky nedeľná bohoslužba od 10.00. A samozrejme, toto všetko sa stane, ak Boh dá. Pretože môže sa stať, že zajtra už nebude. Dobre, ale povstaň, cirkev, prosím, aj vy pri obrazovkách, povstaňte a príjmite požehnanie z listu Židom zo 6. kapitoly. Ja vám všetkým žehnám, bratia, sestry, aby ste boli osvietení, aby ste ochutnali nebeského daru. Žehnám vám, aby ste sa stali účastnými Svätého Ducha a žehnám vám, aby ste ochutnali dobré slovo Božie a rôzne moci budúceho veku. V mene Ježiš, amen. Buďte požehnaní, buďte svedectvom na svojich pracoviskách, vo svojich rodinách, kdekoľvek ste. A ja verím, že keď sa stretneme, tak si budeme rozprávať svedectva, čo sme zažili s našim Bohom. Buďte požehnaní. Amen.